kalendároch možno počas roka nájsť takmer stovku medzinárodných dní, svetových dní a iných podobných dní svetového významu. K najznámejším medzinárodným dňom patrí Medzinárodný deň detí. Podnet k jeho sláveniu dala Svetová konferencia pre blaho detí, ktorá sa konala vo Švajčiarsku v Ženeve v roku 1925. Vo svete sa Deň detí slávi v rôznych termínoch. Vo viac ako 20 krajinách je to však 1. jún. U nás sa tak deje od roku 1952. Dnes si pripomenieme Medzinárodný deň detí z roku 1993, ako ho zaznamenala filmová kamera v základnej škole Andreja Kmeťa a potom aj v uliciach mesta. Tak, chcete niečo povedať ešte k záveru tohto školského roku? Čo, ako ste si predstavovali? Dobre to? Dobre to bolo. Na budúci týždeň už budú, už na tento týždeň dovezú. Zoberieme, čítam, priateľe, no.
Škola Andreja Kmeťa v Žarnovici vznikla v roku 1992. Z prvého školského roka jej existencie sme odvysielali už 4 filmové záznamy od 1. septembra 1992 po športové hry cirkevných základných škôl 31. mája 1993. Ani nasledujúci deň sa v škole neskúšalo. Bol Medzinárodný deň detí a dôkazom sú zábery filmovej kamery. Deti strávili časť vyučovania besedovaním so svojimi triednymi učiteľmi a pochutili si na sladkostiach z mestského úradu. Potom sa zúčastnili celomestskej akcie kreslenia na chodník či na cestu na Dolnej ulici. Zverencov z cirkevnej školy prišli povzbudiť domáci duchovní otcovia. Do kreslenia sa aktívne zapojil aj samotný pán farár Ján Flajži. Ďakujem.
Niekedy pošlem do školy, aby ste sa videli. Ty si pekná, vidíš to ďalší. Ja od káčerov tu bol pekný chlapec, kde je? Kto vyšiel? A tu je, tak. Ja sa ňa. Ježiš, to môžeme takto, že je? Môžeš, že je to máte, máme to máte.